Prvé rozbehové podujatie zažila Žarnovica túto nedeľu na plochej dráhe. Bol to Macec Cup, to je vlastne taká pohárová súťaž krajín stredoeurópskych a východnej Európy a také priateľskej atmosfére. Jazdí sa to už 20 rokov a vlastne u nás v Žarnovici druhýkrát po roku 2004. Ide o viackolovú súťaž 4-5 pretekov v rôznych krajinách. Tréner nasadil v nedeľu známe tváre, ale aj nováčikov z mladých. Okrem Jakuba Valkoviča a Rastia Ciferského sa po niekoľkých rokoch vrátil na štart aj Patrik Búri a po prvýkrát stal na čiare v takýchto pretekoch aj mladý Juraj Šuška. Boli to prvé na 500-ke. Predtým dve sezóny som jazdil na 250-ke, ale bolo to také viac menej zoznamovanie. Keďže toto bol úplne prvý takýto štart aj na domácej dráhe v pretekoch. Ako si sa cítil dneska? A v pohode celkom. Najlepšie bolo na tom, že to bola domáca dráha, čiže bol som taký uvoľnený. Juraj svojich prvých pretekoch nazbieral 3 body, ale len vďaka tomu, že štvrtí jazdci nešli alebo nedokončili. O niečo lepšie sa darilo Rastiovi Ciferskému, ktorý si vyjazdil 5 bodov. 5 bodov nazbieral aj Patrik Búri. Kým zo začiatku sa mu ako tak darilo, posledné jazdy nedokončil a v 17. hneď po štarte takto nešťastne z prvej pozície spadol. Našťastie bez újmy. Najlepšie z našich sa darilo Jakubovi Valkovičovi. Všetky svoje jazdy vyhrával až do 14., kde sa stretol s dvomi Poliakmi s rovnakým počtom bodov. Tam žiaľ získal už len jeden bod, čo ho postavilo nakoniec na tretí stupienok víťazov. Dráha bola lepšia, ako sme si mysleli, takže super. No okrem jednej jazdy, čo som pokazil, tak mi to dnes vyšlo. A ďakujem fanúšikom, všetkým, ktorí prišli, ktorí ma podporujú a som rád, že to vyšlo dnes na bedňu. Na bedňu sa ešte v nedeľu postavil s 13 bodmi Ukrajinec Marko Levišin a s 15 na najvyšší stupienok vystúpil Poliak Robert Chmiel. Mám veľmi dobrý pocit, pretože som bol dnes rýchly. Môžem povedať, že aj dráha bola perfektná a rýchla. Ja mám rád dlhé a rýchle dráhy. Všetko tu dnes bolo skvelé. Oveľa lepšie sa mi dnes jazdilo ako na tréningu. Tak organizačne my sme to poňali ako takú generálku pred kvalifikáciou do Grand Prix majstrovstvami sveta, ktoré máme o 2 týždne. No a po tej stránke áno, určite boli nejaké nedostatky, ktoré tu teraz nebudem hovoriť pred vami, ale samozrejme po tej organizačnej stránke ja si myslím, že to klapalo a máme na to 2 týždne doladiť.